Vitolis for Women. Vitolis pre ženy. Výživový doplnok špeciálne pre ženy. Táto prírodná zmes ovocia, bylín, vitamínov a minerálov je navrhnutá pre jedinečné zdravotné potreby ženy. Vitolis obsahuje zmes rastlinných látok, ako je jablkový prášok, mučenka a bobule z chyzandry, ktoré poskytujú podporu pre ženské telá. Vitolis poskytuje vyváženú podporu špeciálne navrhnutú pre ženské telá. Naša patentovaná zmes vrátane klinicky overených brusníc a účinných rastlinných látok, spárovaných s kľúčovými vitamínmi, bola starostlivo vybraná tak, aby presne určila jedinečné nutričné potreby ženy. Prášok z bobuľ z chyzandry, jablkový prášok, mučenka a vitamíny B podporujú hormonálnu rovnováhu. Pridali sme tiež základné vitamíny a živiny, ktoré sa bežne vyčerpávajú stresom a liekmi, ako je antikoncepcia a hormonálna substitučná liečba. Vitamíny a minerály ako železo, horčík a vitamíny B boli pridané na podporu zdravých reprodukčných orgánov a vitamín D na podporu zdravia vaječníkov. Doprajte svojmu telu výživu, ktorá je pre vás zostavená s ohľadom na vaše jedinečné potreby. Užívajte 2 tablety 2-krát denne ako doplnok stravy. Objednajte si tento produkt.